Chcem vám dnes predstaviť investičnú nehnuteľnosť, nakoľko sa skladá z dvoch samostatných bytových jednotiek, alebo je vhodná aj na využitie dvojgeneračného bývania. Poďme sa spolu pozrieť. Akokoľvek sa vám páčila prvá bytová jednotka, v tejto druhej si to môžete zariadiť úplne podľa seba. Ak vás ponuka oslovila, kontaktujte ma prosím.